osobný príbeh, čo sa mi stalo na jar v roku 23. A čo to so mnou urobilo? Ja som na jar, bolo to presne na Deň Zeme, urobila som takú storku, že čupla som si k zemi v lese, nahrala som sa, že ľudia už ste niekedy skúšali, ako vonia zem a že mne dneska napríklad vonia ako detstvo. Že také ako začiatky. Prečo som to nahrala? Lebo naozaj mne tá zem vonia a ja keď cvičím jogu tak si cvičím na čistej zemi a tak ďalej. Ja som pradávno zistila, že ako zem krásne vonia. No ja som tento príbeh zverejnila. Začalo sa diať to, že v pondelok ráno mi z hrôzou volá moja dcéra, že mami, ty vieš, čo sa deje? Veď ťa sparodoval, a teraz povedala jedného influencera, že či si v poriadku, že si z teba robí celý internet srandu. Toto video schytilo taký virál, má 620 000 zhliadnutí. To bolo 90% hejtov, posmeškov, aká som šibnutá, že som nadrogovaná, že no proste hrozné. Hej. Potom dokonca ešte vzniklo, že výzva Ovoňaj zem, čo si známi DJ-ovia začali sa nominovať. Že nominujem ťa Ovoňaj zem a napíš, ako ti vonia. Hej. Intenzívneho útoku energetického na mňa. Je to pravda a ja presne týmto príbehom chcem povedať, ako mňa toto neskutočne zocelilo, koľko mojich osobných blokov, o ktorých som nevedela, že mám, sa mi odkrylo. Napríklad blok, pre Boha, čo na to povedia moje deti. Moje dospelé deti. A ja som si to ustála, pretože v konečnom dôsledku vždy som si ja povedala, že no, ale ja toto robím, to som ja tu zem naozaj voniam a mne naozaj vonia. A navyše viem, že je to skvelá vec sa položiť na zem, či si lahnúť, alebo chodiť bosa po zemi. Je to tak dôležitá vec v dnešnej dobe sa uzemňovať. A to, čo začali tí mladí robiť, že sa začali nominovať a voniať tú zem, tak si vravím, nič lepšie sa nemohlo stať, lebo každý jeden, kto chcel ovoňať zem, si musel kláknuť na kolena a skloniť sa k tej zemi. Zimomriavky mi prebehli. O poslednú takú veľmi intimnú vec vám poviem. Moje pocity, keď sa toto dialo, keď som bola v kotli. Viete, ako som si pripadala? Ako keď ma nahú niekto postaví na kopec a povie strieľaj alebo pľuj. Toto som prežívala. A ustála som to. Ak som si 100-krát nepovedala, že wow, ešte, že som si prešla týmto peklom, lebo x ďalších skúšok vám potom príde. Príklad poviem, rozbiehame nový projekt a sú tu aj zasa nejaké ataky od konkurencie, ja neviem od koho. Kedysi by ma to rozhodilo neskutočne. Teraz si vravím, viem, čo robím, viem, prečo som do toho projektu išla, viem, prečo to robím, absolútne si stojím za tým, čo robím. A viete prečo? Lebo som v pravde. Byť autentický, to je princíp číslo 1. Čiže robiť to, o čom som presvedčená ja, niekto mi niečo diktuje, alebo ma k tomu nutí, alebo manipuluje, alebo skúša na mne nejaké manipulačné hry a rozhodí ma psychicky nie. Treba sa vždycky vedieť dať do stredu, do kľudu, zodpovedať samému sebe, čo je moja pravda, ako to cítim a čo chcem robiť, byť v pokore a ustať si svoju pravdu, nech sa deje, čo sa deje. A keď ju ustojíte, tak zistíte, že to všetko okolo, čo sa dialo, bola hra. Ja keď som potom prestala sledovať tie komenty, prestala som ich mazať a som si povedala, to je tvoja vizitka, čo mi tu ty napíšeš, tak mi to tí ľudia prestali písať. Toto bola moja králičia nora a ja som obrovsky šťastná za Hačikovi, že toto vytiahol, že som si týmto v úvodzovkách peklom, za ktoré teraz ďakujem, prešla. Však si pozrite to videjko, stále tam je. Nestiahla som ho, nezmazala som ho, pretože som si stála za tým, že nič zle nerobím, nikoho nemanipulujem, len som ukázala, ako mi vonia zem. A to je všetko.